Ty si vedel, že máš prísť na toto miesto a hľadáš. A ja to viem, tak hovorí Pán. A ešte ani nevieš, že čo hľadáš, ale ten, koho ty hľadáš, to som ja, tak hovorí Pán. Poď ku mne. Tak poďte ku mne všetci, ktorí ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. A mám pre teba poslanie, tak hovorí Pán. Keď odídeš odtiaľto, staneš sa iným mužom. Boh ťa bude viesť. Budeš vidieť, že Boh je s tebou. A pamätaj, že mám s tebou plány. Buď poslušný, nebuď tvrdohlavý, lebo som si ťa ja vyvolil, aj keď sa cítiš malý a mizerný. A cítiš, že aj ľudia tebou opovrhujú, ale ja som si ťa vyvolil. Môj si ty, poď a nasleduj. A ukážem ti poklady skryté od vekov a budeš bohatým Bohu. Opohrdneš majetkami a príjmeš moje bohatstvo. Lebo moje bohatstvo je v mojom svätom duchu. Tak hovorí Pán. Tak mluví Pán. Buďte požehnaní. Buďte bogoslovení.